týchto dňoch ľudia oslavujú. Jedni oslavujú návrat slnka, iný návrat hviezdy a ďalší návrat kráľa kráľov. Z tmy sa rodí svetlo. Ako povedal veľký brat Ježiš, najprv musíš zomrieť, aby si mohol byť vzkriesený. Bledá tvár si stále myslí, že smrť je to najhoršie. Malý vlk by mohol rozprávať. Byť posledný je horšie. Keď nie je nik, kto by si spomenul na vaše spomienky. Keď nie je nič, čo by zrkadlilo vaše činy. Byť posledný je úloha. Veľká úloha preniesť múdrosť predkov cez rieku času. Malý vlk želá bledej tvári v tieto sviatočné dni, aby nikdy nemusela byť posledná. Hauk.